Dobrý večer, vážení diváci. Vítame vás pri sledovaní posledného tohtoročného denníka. Dobrý večer, vážení diváci, pri sledovaní spravodajstva. Autonómna pokrajina Vojvodina dnes presnila strategické ciele budúcej partnerskej spolupráce s nemeckou pokrajinou Hessen, ktorá si zvolila práve Vojvodinu ako región, ktorým chce spolupracovať. Vyzdvihli význam eurointegrácie a ďalšieho pokojného rozvoja Európy. Toľko na úvod, nasleduje krátky prehľad udalostí. Uctievame si aj krajiny, ktoré uznali Kosovo, vyhlásil prezident Nikolić v Skopji. Vojvodina najsilnejšie podporuje eurointegráciu Srbska, uzhodli sa v rozhovore predstavitelia nemeckej pokrajiny Hessen a Vojvodiny. Michalské leto sa končí. Víkend chladný a daždivý. Stretnutím s macedónskym prezidentom Đorđem Ivanovým prezident Tomislav Nikolić začal trojdňovú oficiálnu návštevu Macedónska. Dobrý deň, vážení diváci. Vítajte pri sledovaní denníka na Zelený štvrtok. Úvodom udalosti dňa v skratke. Vážení diváci, vitajte v spravodajstve na konci týždňa. Dnes pozornosť venujeme týmto témam. Začal sa dialóg medzi Američanmi a predstaviteľmi Srbska o sankciách NISu. Najviac sú na výkyvy počasia precitliveli starší ľudia so slabenou imunitou, deti a tehotné ženy. Streľba na hlinené terče je druhou obľúbenou formou zábavy poľovníckych komunít. Na zajtra ráno meteorológovia ohlasujú mráz a počas dňa dlhšie slnečné obdobia. Po stretnutí s námestníkom ministra zahraničných vecí Spojených štátov amerických pre riadenie a zdroje Richardom Vermom srbský prezident Aleksandar Vučić vyhlásil, že začali strategický dialóg medzi dvoma krajinami.